Zdravím vás z tajského mesta Pattaya s populáciou okolo 110-120 tisíc ľudí. Ja už som tu strávil asi tak 10 dní až 2 týždne, už neviem presne to vyrátať v tomto momente. A na tomto mieste strávim mesiac, pretože som si prenajal apartmán v tejto 31 poschodovej budove. Takýto výhľad je zo strechy budovy. Ja milujem Tajsko kvôli tomu, že oni majú vo veľa budovách takéto veci na streche. Pozrite na ten výhľad. Je nejakých 17.50 hodín v noci, teda 17.50 cez deň, ja som spal. Som iba nejakú pol hodinu hore, čiže som ešte taký rozospatý. Pozrite, tu je bázeň, kde trávim do obedia väčšinou. Poviem sa pozrieť, sa to aj o to starajú, akože hello, ľudia non-stop nejakí. A dáme si dole topánky, teda šlapky, ja sa vyzujem. No a v dnešnej časti vám chcem ukázať vlastne, aké sú tu ubytovacie štandardy. Takže pozrite, tu je neskutočný bazén, infinity pool. Voda už je teplá. S perfektným výhľadom. Ja väčšinou chodím ležať tam na to posledné lehátko. No a najbližšie vlogy a najbližšie dni ja sa vám budem snažiť ukázať čo najviac z tejto destinácie, z tohto miesta. Pobeháme si, tu je taká jedna pláž a neviem, či sa nevolá Pattaya Beach, áno, tu kúsok z nej vidíme. Tu si pozrieme v jednej časti vlogu, pôjdeme sa pozrieť do nejakých nákupných centier, pôjdeme si pozrieť na nejaké ďalšie ubytovania, ďalšie také mrakodrapy, kde môžete stráviť svoj čas, keď sem prídete. Možno pôjdeme aj hore, hen tam na tú televíznu väžu. Tam je ďalšia pláž, tá je taká menej turistická, ale krajšia zrejme. Tam chodia domáci, Tajci z Bangkoku väčšinou. Ja už som tu na konci, ale nemôžem vám ísť ukázať, to až v ďalších vlogoch. Tu môžete takto doplávať, na kraj a pod vami je proste priepasť, hej. Z mrakodrapu ste na kraj. Len si zoberte, koľko tón váži tento bazén. To sa nezdá, tá voda, keď ju naložíte do nejakej... do niečoho, tak tá voda má dosť obrovskú hmotnosť. A chcem vám ukázať, že za jakú cenu a čo všetko mám k dispozícii na tomto ubytovaní. A viete si tu zobrať kontrakt, lebo toto není hotel, to je rezidenčná budova. Väčšinou to vlastne Číňania, ktorí to poskupovali hneď všetky tie byty. Akože je to úplne nová budova, táto budova neviem, či nemá iba niekoľko mesiacov. Však uvidíte niektoré byty alebo niektoré tie apartmany majú ešte prelepené fóliami dvere, že sú ako keby, nedá sa tam ani dostať, hej, pokiaľ nedáte tú fóliu dole. No a toto bolo také prvé poschodie, toto je hlavný bazén, čiže máte v cene nájmu máte bazén, krásny apartmán tam je, na ten sa pozrieme. A ja už som sa tu spoznal aj s nejakými Tajkami, a ktoré pracujú trochu aj v tom realitnom biznise a v turizme, a jedna z nich mi odporúčala, že za tú cenu, čo si platím, by som teoreticky mohol ísť aj Hilton, takže možno aj tam sa pozrieme. Tam hore tiež klasické bazény, pozrite na to, pozrite na tento výhľad, priepasť, cesta, jednosmerke. Táto budova sa volá, že Edge Central Pattaya. A tu vedľa bol som predtým, ako som sa tu ubytoval. Tu vedľa máte, a volá sa to, že The Base. Je to ďalší taký, ja neviem, asi mrakodrap. Neviem, od jaké výšky, tuším 100 alebo 150 metrov sú považované mrakodrapy. Rezidenčná budova. Bol som si pozrieť dve izby aj tam, jednu jednoizbovú a ako apartmán, jeden jednoizbový a jeden dvojizbový. Ale to už je staršia budova a mne sa to moc nepáčilo, ale oni majú perfektný bazén tam hore na streche, môžete vidieť. A tam ešte majú aj takú plošinu, na ktorú sa môžete vyjsť a kochať sa výhľadmi. Hen tam majú dokonca reštiku a taký párčik, taký dlhý párčik, na ktorom sa môžete prejsť. To sklenené je taká mini reštika. A dole majú ďalší bazén, hej. Ale poďme tu, poďme si ešte ukázať,
čo. Ja vám to ukážem, ja som tam bol, ja som to natočil, bolo vtedy škaredé počasie a to, keď skončíme túto prezentáciu, tak vám ukážem tamto, jak to tam vyzerá, no aj vrátane izdie. No toto je druhé také relaxačné poschodie, otvorené to tu je od 7 do 22. Večer to tu krásne svieti, hej. Máte tu kamery všade. Tu máte jacuzzi s teplou vodou. Veľmi teplou, čiže aj keď tak fúka, je zimšie. Čo tu teraz nie, pretože tu cez deň je non-stop 30 na stupňov. Tu je studená voda. Tu je teplá voda, jacuzzi. No, ako si môžete všimnieť, to ono je to obrovská budova, ja som tu non-stop sám ako, no. Takže... A tá priepasť, pozerajte teraz na tú priepasť, počkajte, z tohto rohu vám to ukáže, to je niečo neskutočné. Len takéto sklo vás tu chráni pred... Ja musím aj opatrne, lebo keď mi padne kamera, ono to môže niekoho zabiť dole. No a z toho realiťačku som dohodol si nejakú obliadku dvoch ďalších hotelíkov, teda rezidenčných apartmánov. A hento ešte vyššia budova a tam apartmán na 42. poschodí. Len apartmán, ten bazén je úplne na streche, to je ešte vyššie. A my sa nachádzame v tejto budove len na 31. poschodí, čiže ja neviem, či vôbec na Slovensku a v Čechách máme nejakú budovu, kde máte 42 poschodí. A môžete žiť v apartmáne na 42. poschodí. Ale fakt ma zaujíma ten výhľad. A malo by to byť lacnejšie ako to miesto, kde som teraz ja. No a akože mňa neskutočne nabíjajú každý deň. Viete, keď sa zobudíte, máte napríklad zlú náladu, dobrú náladu. Akúkoľvek náladu sa zobudíte a môžete si sem odbehnúť. A hneď, keď vidíte ten výhľad, hneď sa vám nalada zlepší. Okrem toho mám aj z apartmánu, ktorý tu mám, on je taký maličký, ale tiež aj z neho je krásny výhľad, čiže mne stačí odhrnúť závesy a ten vám ukážem neskôr. Pozrite na to. Môžete vidieť, že niekto, tiež nejaká asi rezidenčná budova a majú bazén na streche. Videl som tam plávať ľudí do obeda. Ináč ten Tajsko sa mi ľúbi, že jak je... Ono má veľa miliardárov, hej, niekoľko rodín, to tu vlastne celé všetko vlastne a ostatní ľudia sú prakticky takí úplní chudáci. Hej. To môžete vidieť, že niektoré... Tam je ďalší bazén. Že tu vidíte, že na jednom kroku vidíte úplne malú jednoposchodovú budú, pomaly si myslíte, že tam nejakí bezďaci bývajú, vedľa nej obrovský mrakodrap. A to sme my teda tu, no. Tu sa tiež pôjdeme pozrieť, to je taký miniklub. Miniklub, krásne to tu vyzerá, ale neviem sa tam odtiaľ to dostať, musím ísť znútra. Takže áno, no, takže toto boli tie plávacie veci, ale my nekončíme, tak poďme sa pozrieť, čo je tu ďalej. Ono sa to volá, že lounge. Si môžete doniesť laptop. Ja som skúšal Wi-Fi, majú tu 200 megabitovú rýchlosť, upload, download na Wi-Fi. Tu majú strašne rýchly internet. Tu si môžete sadnúť, robiť na počítači. Jediná obrovská výhoda, ktorú doteraz nechápem, je, že ping-pong môžete hrať. Je, že nemôžete si sem doniesť jedlo ani pitie. Ako. To sa tu úplne pýta. To hlavne tu, keď si sadnete, otvoriť si nejaké pivo, whisky, cigaru si, ja nefajčím cigary, ale normálne by som si aj cigaru si môžete zobrať, hej, len tak je to tu položené. Krásna vitrína, telku, to vám ukazuje o tej budove a nejaké reklamy. Sunseer je tá spoločnosť realitná, ktorá Sky Lounge, hej, tam sa pozrieme. Proste nehovorte mi, že túto si doniesť kávu a vypiť kávu mne bolo fantastické, hej, s takýmto výhľadom. A oni povedali, že nie, že zákaz pitia alkoholu a akože na jednej strane to chápem, lebo tie byty sa ešte vo veľkom tu predávajú. Ja neviem, či je skúpená tak 30% bytov. A
a nechcú, aby to tu bolo hneď špinavé predtým, ako to predajú tým ľuďom. Vidíte, jak sa tam fotia baby na tej plošine hore. A tam sú tie apartmány také staré, tie sa mi nepáčilo popravde. No a poďme sa pozrieť do toho Skylounge. To ešte stále nekončíme, ten Skylounge je iba jedna z vecí, ešte si pozrieme ďalšie. Všade musíte mať tieto kartičky. Otvoríte dvere. To je fantasticky voní, fantasticky. Pozrite, jak to tu vyzerá, úplne jak... Krásne to tu vyzerá. A teraz nemôžete tu piť ani jesť, ani len tú kávu. To je, ja to neviem pochopiť, no. Biliardový stôl k dispozícii, zdarma. Môžete, ja keď som tu bol, som uploadoval nejaké video, tak prišiel som taký dôchodca Brit a sám si tu hral biliard, aj si tu pinkal. Čo môžem aj ja, ale mňa popravde nejak ten biliard nebaví. Nejaké knižky tu máte, môžete si čítať. Alebo sadnú len tak na pohovku s takýmto brutálnym výhľadom. Slnko pomaly zapadá, 18.30 by malo zapadnúť, alebo 18.20. Chcel by som do tohto vlogu dať ešte aj že hneď zísť dole, jak si tu ukážeme tú prezentáciu tohto tú priestoru a ukázať vám tu okolie, lebo pretože tu dole je to veľmi zaujímavé, tam je veľa barov a vlastne je to aj taký dôvod, prečo sem strašne veľa chlapov chodí z celého sveta. Takže toto je ten, máte tú ladničku, ktorá neviem na čo tu je, keď nemôžete jesť, no. Ale ako hovorím, podľa mňa to časom zmenia, kým to predajú tie byty. Takže toto je Skylounge. Obrovská budova a nikto tu není. Zase som tu iba sám. Hej. Ideme ďalej. Toto je tiež celkom halus. Tu dá teba prst, not touch a otvorí sa to. Poďme ďalej. Ďalšie trochu, čo mi vadí, že tu zatvárajú tieto spoločenské priestory o 7. Teda otvárajú o 7 a zatvárajú o 10. Že občas zase si sem niekedy aj tak po večeri išiel. A poďme tu, toto je celkom halus. To som objavil asi až tretí deň. Proste tu sú toalety. Hej. Sú toalety. Zase ten výhľad. Ja som tu spoznal takého Čecha, 48-ročného, s ktorým občas skočíme na pivo, ktorý tu kúsok odo mňa býva. A keď sa tu bol pozrieť, tak on nemohol ísť bližšie, lebo hneď chytil závrať, keď videl túto priepasť. Ten počet tých okien, stenu. No. Ono je tu všetko úplne nové. Úplne nové. Máte tu zrkadla, kúpeľňu, umývadlo. Pisoáre. Trochu ma tu znervozňuje tá upratovačka, alebo nejak po mne pokukuje. No a tu máte sauny, čo sú, ktoré sú opäť k dispozícii zdarma. Je tu niekto? Nie je tu teraz nikto. Fú, teplo je, nechcem tu moc točiť, lebo a tá hustota vody vo vzduchu by mi tu mohla zničiť kameru. A tu je ďalšia sauna. Ktorú si len tak sadnete vedľa priepasť. Môžete sa pozerať von oknom. Hej. Akože môžeme sa aj tu pozrieť. Klasická sauna, jak aj u nás máme, drevená. Párna zrejme. A potom tu máte sprchy. Môžete sa sprchovať. Dáte studenú sprchu hneď, ak idete za sauny. A opäť s výhľadom na Pattaya. Ďalšia sprcha. Oni tu majú dokonca aj koše na... Jak sa to... Oni sa otvárajú nejak samé. No, a za chvíľu sa zatvorí. Tu bude sekundy. Zatvorí sa sám koš. No a poďme sa pozrieť na fitko. Väčšinou tu nikto nie je. Teraz sú tu až dvaja ľudia, pozerám. Nechcem im moc kamerovať. Neviem, či to natočím inokedy. Máte tu opäť zase veľa vecí k dispozícii.
ešte klasicky pitie. Toto sa mi ľúbi, mať boxerské rukavice. Môžete si ktorékoľvek zobrať a ísť boxovať. Je taký boxovací automat. Zapnete, čiže že rýchly štart. Bez toho, aby ste sa registrovali. Continue. Máte štart. A typek vám tu bude hovoriť, kde máte boxovať. A boxujete a kopať. Že nejaké bežecké pásy tu máte tiež, ste opäť s tým výhľadom, hej. Sidete na bežeckom páse, jak tento človek a výhľad. Výhľad na západ slnka, na toto mesto. Aha, posilovňa. Niekoľko činiek. Ja tu chodím tak do obeda si občas zacvičiť. Starajú sa to, čistia toto non-stop tieto. Môžete si stiahnuť tú roletu dole, aby vám nesvietilo slnko do očí. Opäť, pozrite. Tá priepasť, takto. Pár centimetrov od vás. Takže to bola posilovňa. Posilovňa zdarma, sauna zdarma, bazény výrivky zdarma, sky lounge zdarma, biliardový stôl zdarma, pingpongový stôl, boxovanie zdarma. Ako oni sa tak vždy ďakujú, no. A toto bolo vlastne to tie najvyššie depo schodia, kde máte spoločenské priestory, kde ja trávim kopec času. Zatvárajú okna. A tam je to vecko so saunami. Tak poďme pozrieť na 20. poschodie, kde mám izbu. A tu majú ženy ináč. Oni majú tiež vlastné sauny. No s tými rukavicami, ak ste taký trošku fanatik do boxovania a kickboxu, tak môžete aj tuto boxovať. Ide stále za mňa, asi je to náhoda, ale zatvárate okná, no. Tak toto, poďme ešte bližšie, pozrite na to. Dve instagramové influencerky stále robia fotky. Všetko tu funguje cez tú kartičku, nedostanete sa ďalej, pokiaľ nemáte kartičku, je tu aj security systém. A ty kontrolujú všetko. Výhoda je, že keď chcete vyhodiť smeti, nemusíte ísť dole ku kontajnerom. Tu je miestnosť na to. Otvoríte. Hodíte tam odpadky, vybavené. Takže. A toto sú tie dvere, o ktorých som hovoril. Že niektoré majú ešte folie na sebe. Čiže zrejme ešte nie sú ani vám predané, možno nebola v nich ani uskutočená prehliadka žiadna. Ďalšia fólia, tu je fólia. Ako som povedal, väčšina tých majiteľov sú Číňania. Číňania to proste všetko skupujú. Ďalšia, potom to dávajú do prenajmu. Ďalšie dve fólie, ja som takmer tu na konci. Dvere si tu môžete odomknúť tromi spôsobmi. Jeden spôsob je kľúčikom, tu ho obchvate odomknete, druhý je na kód, pim pim pim, 10 alebo 12 ciferný, to nepoužívam. Tretia možnosť je kartička. Tak poďme na to, poďme si pozrieť apartmán. No, takže toto je kuchyňa, moja pračka, mikrovlnka,
Asi aj zasvietím, to je moja vec na baterky, to hodím na posteľ, aby som si to nejak nestratil. A... Vádnička, mraznička, občas tam mám jedlo, akorát som všetko zjedol. Tu je mini kuchyňa, toto sa mi páči, to podsvetenie toho zrkadla. Je také ikonický záchod, sprcha so sklom. Hej, čiže cez deň je tu svetlo, teplá voda ide perfektne. Toto ďalší ten štandard, čo je klasicky v Tajsku, sprcha na zadok. Tu dáte si takto podlné a sprchujete. No, takto nejak. Dobre. No a tu je ešte skriňa, topánky si môžete dať sem, ak chcete. Tam mám batoh. Tu mám čo, špinavé, čisté prádlo, hej, nejaké veci. To sa mi tiež páči. Môžete si to takto oddeliť. Hluk trebárs, keď niekto robí, keď si dvaja a niekto vália alebo niečo, tak to zniží hluk. To je izba, no. Nemám teraz bielu prevlečku na perine, lebo sa pere. Tu mám skriňu, ako keby trezor, telku. Air condition, môžem zapnúť. Lampu. Internetu nie, ten si musím sám zaplatiť, keďže mám mobile. To by som ešte tiež chcel povedať. No tu občas robím tiež ešte vlogy, strihám. A keď chcem zrelaxovať sa, tak tu si sadnem. Dám si kávu, lebo tu už je môj apartmán, tu môžem. A relaxujem. Opriem sa o vankúšiky. A viete, čo je najväčšia halus? Najväčšia halus je toto. Čo nechápem, že to vôbec sem dali. Môžete si to tu otvoriť. Pozrite na to, máte balkón. Toto je podľa mňa, ja keby som tu robil tú budovu, na jednej strane je to akože áno vec, ktorú, dobrá vec, že to ponúknete svojim zákazníkom, a na druhej strane, predstavte si, že niekto odtiaľ vypadne, vyskočí. To je neuveriteľne zlá reklama. Čiže opäť tu platí aj zlá reklama, aj dobrá reklama. Pozrite na moju nohu a priepas dole na ulicu, ktorú sa pôjdeme pozrieť. Krásny západ slnka. To by som možno mohol aj nasnímať v jeden večer však. Nejaký slow motion. Takže ak chcete čistý vzduch, odokriete, sadnete si, lahnete. Pozrite. Môžete to aj sexovať na tej pohovke, ak si máte nejakú frajerku, partnerku s výhľadom, ale vtedy neviete, na čo sa máte viac sústrediť, hej. A prakticky vás nemá nikto vidieť, keď ste tu nahy. Ja tu bývam občas aj nahy a oni ma nemajú ako moc vidieť. Zastáva ďalší mrakodrap, tam hneď pri nápise Pattaya City je asi jeden z najvyšších mrakodrapov, čo tu vôbec je. No, toto bola prakticky prehliadka izby. Najčastejšie trávim čas na posteli, ťukám si do mobilu a pozerám takto von. Ja som vám ešte neukázal všetko, vlastne ešte dole je lounge, lebo tam fakt tiež to pekne vyzerá. A to si pôjdeme ukázať a už vám poviem cenu, koľko to stojí. Ja som to prenajal za 20 000 batov na mesiac plus energie, čo by mali byť ďalšie 2 000. Ale dá sa to aj menej, keďže ja som to tu ešte nepoznal a tak som zrejme vyjednal neúplne najlepšiu cenu. Ale opäť tá realitačka, čo som spoznal, tak tá mi našla dokonca odaj poschodia, čiže ak chcem ďalší mesiac bývať v tejto budove, tak už za 18 000. A na mesiac minimálne, oni to tu rozdielujú, že long term a short term. Short term je krátka doba, to je väčšinou ten mesiac, long term je rok a viac. Možno pol roka je tam ešte, long term zároveň to neviem. Ale keď dáte long term, tak máte o mnoho nižšiu cenu. Čiže by som platil možno, ja neviem, 14 000 batov mesačne, 12 000. No a toto by som sa chcel posťažovať na Slovensko. Ja som si pozeral tie SIM karty, hej. Chcem SIM kartu do mobilu, ktorá má, oni tu majú non-stop internet. Ale nie taký, jak je u nás, že
že miniete 30 GB a padne vám rýchlosť na minimum a prakticky ten internet je nepoužiteľný. U nás na Slovensku, keď som zisťoval, či sa dá prenajať naozaj unlimited, čiže neobmedzený, že ani rýchlosť vám nikdy neznešia, tak tuším, jedna spoločnosť to v tom čase ponúkala a neviem, či si nevypýtali až 80 alebo 100 euro mesačne, čo sa zbláznili, hej. No a tu všetky tie spoločnosti ponúkajú už neobmedzený internet, stabilná rýchlosť, treba až 20 GB, teda 20 MB za sekundu a nikdy vám ho nespomalia po tom mesiaci, hej. A u nás také nie, a stojí to. U nás to také je, v jednej spoločnosti to bolo za tú veľkú cenu. A u nás, a tuto stojí 300 batov, 300-400 batov. Naposledy som platil 300 batov, to je 7,50 € na mesiac. To je, ja neviem, proste u nás nás zdierajú. Takže ja sa idem nejak rýchlo obliecť a môžeme sa ísť pozrieť tam dole. Vyzerá recepcia, veľmi dobre to tu voní opäť. Tieto parfémy, nie, slečna si si odbehla na záchod, tieto parfémy vychytali veľmi dobre. Preto aj rád chodím touto hornou časťou, že toto nádherne voní. No a okrem toho, že vonku vás sledujú sekuritáci a tam je rampa, zrejme nepustia vás, pokiaľ vás nepoznajú, tak tu musíte tiež dať kartu, aby ste sa dostali donútra. Hej. A toto opäť patrí priestorom, čiže príde za vami kamarát, kamarátka, tu môže čakať. Krásne, čo to je, vodopádik, alebo jak by som to nazval, vidíte, tam je sekuriťák. No, neviem, čo to ukazuje. Tu môžete takto, ona. Tu môžete tiež odpočívať, neviem, či mi nedal zákaz skamerovania. No. Takže môžete si sem sadnúť a tiež odpočívať na káve. By mohli byť aj záchody, neviem. A ide ku mne. Asi mi ide povedať, že tu nemôžem kamerovať, alebo čo. A keď mi povie, že to mám zmazať, tak to nemám ako zmazať. A tu je párčik. Tiež opäť môžete z závory, ktorým idete donútra. Hello. I want to check number room, mister. Chcel vedieť izbo, číslo mojej izby, neviem prečo sa tak rozbehol, že ma ešte nevidel alebo čo, hej. Takže kontrolujú to tu. Tu máte taký mini park, kde tiež môžete zobrať kamarátov. Tu tiež nesom si istý, či môžete piť, hello. Dobre, že toto je ten obrovský hotel. Hotel, rezidenčná budova a tu už ideme do reálneho Thajska. Hello. A ideme, viete čo, ja vám to nočné mesto a toto tu ukážem až v ďalšej časti. Pretože už táto časť už je relatívne dlhá, tak ukážem vám aspoň, ak si odskočíme do McDonaldu. A kúsok z nejakých tých ulic tu, čo sú. Skútre si môžete prenajať na deň za 5 eur zhruba. Len ja som si ešte neprenajal, nechcem to riskovať ako. A ďalšiu takú čudnú vec, čo som si všimol cez deň. Tu normálne ľudia stoja so zastávami, že H. Jeden tu, jeden tuto, príde kde stojím ja. A mávajú to, ja neviem prečo ako. Hej, to H je vlastne tento ten, tá rezidenčná budova. No. A vidíte, je tu rušno, lebo tam je ten nočný život. A Thajsko je známe svojim nočným životom. Než veľa ľudí si myslí, že Thajsko je nejaký západákov, ale to je úplne nezmysel. Ako, áno, nájdete to také západákovi a tak, ale oni tu majú viac tých svetových spoločností ako trebárs my. Hej. Máte napríklad, majú tu že Subway, majú tu dokonca Baťa som tu videl. Hej. Tu sú masérky a môžete ísť na masáž. Toto je náš dosť halus, lebo tie masérky zarábajú strašne málo peňazí. A ja som sa s jednou rozprával. Oni tu pracujú 14 hodín denne, 6 dní v týždni a zarobia podľa mňa tak 300 eur.
To je neuveriteľné. A ešte musia... A oni niekedy čakajú na tých zákazníkov aj celý deň. Ako väčšinou hovoria, že má jedného až 4 zákazníkov za deň. Lebo toto, tých masážnych salónov je tu milióny. Všetky tieto ženy, čo sem prichádzajú, tak oni prichádzajú z časti mimo takých dedinských častí. Čiže tam nemajú čo robiť. Tam maximálne idú na pole, zapráhnú toho vola a ríjú pôdu. Celkom dobrý kurz, čiže je to veľa zmenárne, môžete si zameniť. No k tým spoločnosťom máte Save, McDonaldy, Burger Kingy, neviem či IKEA tu není, Tesco. To oni tu, Tesco má najviac jedna krajina, ktorá má strašne veľa Tesiek, neviem či nepatrí medzi top, no vo svete 7-11, toto je ináč šialené, ten 7-11 je v okruhu, tu to asi 300 metrov, asi 5-7-11, to je taká večerka. Tam si pôjdem nakúpiť, keď sa najem McDonald, lebo už nemám nejaké veci, nejaké sladkosti a niečo podzub, nejakú kávu, keď si chcem dať. Takže tu ideme do McDonaldu. Toto je taká hlavná ulica, jednosmerka. A druhá jednosmerka tým smerom, tuto ide s týmto smerom, tak je za týmito domami asi tak o 500 metrov a to je pri pláži. Dobre to vyriešili. Lebo keby to bola iba dvojprúdovka, tak vždy niekto odparkuje, zablokuje jeden prúd a zasa čaká. Klasika, takéto bariky. Máme my na Slovensku takéto vec. Proste moji kamaráti, takí čo menej cestujú, oni si myslia, že Tajci sú úplne nejaký fakt pozadu. No, pozrite, tam je ďalšia 7-11, hej? Jedna večerka to majú aj v Amerike. Dve večerky a na vzdialenosti asi 50 metrov, 100 metrov, no. Bary. A tu je môj McDonald's. Ja už túto časť nechcem moc naťahovať, lebo už doteraz je dosť dlhá. Pôjdem sa nájsť a možno ešte ten Subway si pozrieme a vidíte, že tu sú tie dve výškové budovy. Tá base tam má dve veže, Ačko a Bčko a tá Eč to je jedna veža. A takýchto rezidenčných budov je tu veľa. Veľa, no je tu viac ako. Vidíte, All Beer, 50 batov, bar. 50 batov je Euro 20, no. To pivo tu majú relatívne drahé, pretože my sme nejaká pivová veľmoc, dá sa povedať, čo aj s Českom. U nás máme proste lacné piva. Asi najlacnejšie piva na svete. Tak sa tu predávajú rifle. Dajú si... Tu akože... To Tajsko je šialené a... Neviem, proste... Tie bohaté rodiny, čo majú miliardy dolárov majetky, tak oni sa snažia akože občas aj niečo starať, hej. Pozrite, takýto nápis len tu nikde. Pattaya. Máme my také niečo, že Bratislava? Košice alebo niečo? A tieto káble. To je taká ich slabšia stránka, no. Mám si kombináciu, z ktorej mám vždy praženie do asi 10 minút. A to je, máme si beef, double cheese. McDonald je tu drahý, hej, do McDonaldu nechoďte, ale ja mám dneska chod na McDonald. Double cheese. Nechcem hranolky, tak dám túto za 135, double cheese stojí skoro 3 eurá, tých 135, hej. Dáme si kolu a najdôležitejšia prísada, ktorú zmiešate s kolou a s tým dressingom z burgeru je čokoládová zmrzlina. A vtedy vás dokonale preženie do 5 minút, čiže keď sa potrebujete vyprázdniť. Niekedy mám problém s tým utekaním na záchod potom. Ešte dáme tú kolu, hej. Kola bude stať, kde to je, toto. Carbon drinks a dáme medium, cold refill, nechcem medium za 60, to je tiež nejaké euro 20. A do the order, ideme na to platiť, boom, done. Vybavené položky, nedáme tip, no thanks, nebudem futiniť, ja proste nedávam tipy. Table service, akože v takýchto prevádzkach, hej, kde table service, aby mi to priniesli na stôl.
Naťukáme číslo, aké, jednotka, bum, ideme. Vypačené, ideme zaplatiť. A rozmýšľam, že či si nedám ešte predsa len nejaký čokoládový donut. Vo všetkých takýchto prevádzkach máte teplotu, C63 a sanitizer. Čiže aj tu sa to dodržiava, hej. Covid opatrenia, ale nie tak už striktne ako kedysi. Ja sa vlastne s vami lúčim a ukážem vám, teda pustím vám ešte teraz na záver to video spred pár dní. Spred asi 10 dní, čo som natočil ten base, ten bazén hore a apartmán, lebo to často je za to vidieť, aby ste mali prehľad o cenách a štandardov, hlavne tí, čo sa mi idete na dlhšie žiť. A ešte by som spomenul, že je tu veľmi veľa dôchodcov z Európy a z USA a hlavne Britov, Nemcov a tak, pretože oni im tu dávajú všelijaké výhody, hej, že ak máte nad 50 a idete na dôchodok sem, tak máte no proste vás tu chcú, insurance vám tu rôzne dávajú, dávajú vám veci, napríklad otvoria vám účet, mne nechcú otvoriť účet, lebo som iba na turistické víza. Takže ak máte dosť peňazí a neviete, čo robiť na Slovensku na dôchodku, toto je jedna z možností, alebo ak hľadáte nejaký poriadny home office lacný s dobrými štartami a v teple, hlavne u nás, keď je zima. Dobre, ja nemám rád tú zimu a to sýchravo a to celé, takže toto je ten base. Prehliadka base. A toto sú tie dve výškové rezidenčné budovy. Táto je tá úplne nová a toto dvojbudova. A tam je ešte jedna, ona tu je dvojbudova, tá je trochu staršia. Ale táto stojí 12 000 bahtov, táto 20 000 bahtov, obidve plus energie ešte. Táto má nevýhodu, že človek sa musí drpkať furt po tomto dlhom chodníku, tak toto celé obchádzať a táto má vchod taký úplne krásny, že človek sa cíti jak král, keď tam vchádza a fakt tam perfektne všetko vyzerá, no. Čakám na typka, čo mi ukáže hen tam ten bazén hore a aj apartmán. A zatiaľ toto je pre mňa favorit, len to je skoro o polovicu drahšie. Teda takmer dvojnásobne. Dvoj bedroom. S takýmto výhľadom na more. To je tá druhá ľudová. A toto je o dosť väčšie, no, ale stojí to toľko čo. Balkón, telka, gauč. Stojí to toľko čo. A toľko čo tamto, čo som bol, nechcem to hovoriť. Dve spálne. Počkaj, aj vlastne tu sú dve spálne, hej. Tu máme hosťovsku. Ja som bol určite hen tam, keď už. OK. Tu máme výhľad. Aha. No problem. A toto je tá hlavná vec, čo je tu najzaujímavejšie. A preto je ten môj hotel, no. A, ťažké rozhodovanie, lebo hen tá izba, tá malá sa mi nepáčila. Tu veľkú zase nepotrebujem, ale tento bazén je brutálny s tým výhľadom. Bazén je asi ešte lepší ako ten predtým, len paradoxne zavádza tá moja budova, ktoré ja chcem tiež bývať. Poďme sa pozrieť ešte hore na vyhliadkový bod. Vyšla nejaká Európanka. Aha, to je iba takéto. Vyzerá drsne, no. Jedna z najvyšších budov zrejme tu vôbec. Tamto je ešte vyššia. Ten bazén. No, veľmi ťažké rozhodovanie. Pozrite, aký bazén, to musí vážiť tony a tony. Keby sa prepadlo človeče. Veľmi ťažké rozhodovanie, ale tak budem úprimný. Do hodiny by som sa mal rozhodnúť, vyzerá to fajn.
A ono to má dve budovy, tá druhá nemá na streche balkón, ale má tam záhradu. Pozrite na tú záhradu a tam je reštaurácia, môžete ísť tam. A teraz má aj dole swimming pool a fitko. Tak toto iba natočím, lebo nechcem, aby mi padol mobil dole a zabil tam niekoho. Neviem, veľmi ťažké rozhodovanie.